Ty čo tu načúvaš? Mama sa pred chvíľou vrátila. A bola nadšená a dojata. Presne podľa plánu. Takže sa zmierili? No, znelo to tak. Dúfam, že si mu nepomáhala. No, tak mala som nutkanie, ale odolala som. Mám to jeho upratovanie aj natočené v mobile. Ivana, som na teba hrdá. Konečne si neprepadla tomu svojmu milosrdenstvu. A prečo si tu všetci myslíte, že ja som nejaké poslušné dievčatko? No, pretože si poslušné dievčatko a vždy si aj bola. Chceš počuť klebetu? Hovor. Čo? Narodí sa bábetko. Komu? Tebe? S Krišom? Lidke! Lidke, že? Nie, Lidke, nie, Lidke. Vicky. Vicky je tehotná? Prosím ťa, nikomu o tom nehovor, ani Boušovi na spovedi. Jasné? A vie sa, že s kým? Áno, vie. Poď dobre.